našou silou a v čase súženia našou spásou. Bratia a sestry, ja by som vám chcel popriať všetkým požehnané nedeľné ráno, pokojné. Som veľmi rád, že tu smieme spoločne byť, že sme sa smeli spoločne stretnúť a že spoločne, tak ako sme aj čítali v tomto texte, to je Izaiáš 33:2, že podobne ako Izaiáš, aj my môžeme čakať na Božiu záchranu a byť si istí, že On je našim silným ramenom v čase súženia. A tak ja vás chcem spoločne pozvať k tomu, aby sme spievali na úvod piesň číslo 372 z našich spevníkov a aby sme tak spoločne vzdali Pánu Bohu chválu za to, kým je aj pre nás dnešný deň. Nebeská rosa už svlažuje zem, ja s radosnou dôverou začínam deň. Si studnicou dobroty nevýslovnej, dnes rána byť môžem vodu života z nej. O Bože, buď všetkým, čo som a čo mám. Buď Ježiš tým, čo dušu mi naplňa. O Bože, buď všetkým, čo som a čo mám. Buď Ježiš tým, čo dušu mi naplňa. Ja sa vtáci už ladia svoj hlas, ich pieseň ma k oslave vyzýva zas. Dnes s nimi tiež spievam a vzdávam ti česť, že na krídlach viery smiem sa ku nebu vznieť. O Bože, buď všetkým, čo som a čo mám. Buď Ježiš tým, čo dušu mi naplňa. O Bože, buď všetkým, čo som a čo mám. Buď Ježiš tým, čo dušu mi naplňa. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za to, že si stvoril aj dnešné ráno. Ďakujeme ti za to, že si nás priviedol na toto miesto. Naozaj tak, ako sme spievali, túžime veľmi potom, aby ty si bol tou našou jedinou túžbou dnešné ráno. Aby ty si bol tým, kto naplňa naše srdce, kvôli komu sme prišli, kvôli komu sme dnes stáli, koho chceme osláviť a po kom túžime celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. Ďakujeme ti za to, že sa môžeme tešiť z toho, že sme tu, že ťa môžeme ešte oslavovať, ale zároveň aj to, ako sme spievali, že sa môžeme tešiť na tú večnosť, ktorú ty chystáš. Že sa blíži to ráno,
kedy si nás povoláš k sebe a budeme ťa môcť ešte vo veľa väčšej sláve a chvále uctievať a vyvyšovať. Ďakujeme ti za to, že si s nami. Prosím, požehnaj toto naše spoločné stretnutie a buď ty oslavený a vyvyšený. Amen. Dovolte mi niekoľko oznamov. Tento týždeň, ktorý je pred nami, bude trošku bohatší, takže ak máte túžbu zapísať si, aby ste nezabudli. Najbližšie naše spoločné stretnutie bude v utorok o 18. hodine. Budeme mať biblickú hodinu, kde prechádzame sériu zjavenia Jána, takže môžeme sa tešiť na ďalšie stretnutie. Bude kázať brat Zoli. A po biblickej hodine sú spoločné modlitby zborové, takže ak náhodou vám na 18. nevychádza prísť na biblickú, tak 18.45, 18.50 začíname zborové modlitby. Príďte, ste srdečne vítaní, veľmi radi budeme aj s vami. Brat Zoli je dnes preč, ako ste si všimli, išiel pozrieť svojich svokrovcov, takže s celou rodinou vás srdečne pozdravujú. A v štvrtok o 16.30 je mužský spevokol, tak ak by mal niekto túžbu sa pridať k nám mužom, je nás asi 8, ak by mal niekto túžbu sa pridať a byť súčasťou tohto spevokolu, sme otvorení komukoľvek, kto by chcel byť toho súčasťou. Budeme veľmi radi, ak sa pridáte. V piatok dorast mládež vo svojich pravidelných časoch. A čo sa týka budúceho víkendu, tak budeme mať medzi nami hostia, psychoterapeuta Zoltána Maťuša. A budeme s ním mať 2 stretnutia. V sobotu, teda 1.2. Mám tu zapísané o 16. ale je to o 17. Prepáčte, takže o 17. 1.2. v sobotu. Téma, ako rozumieme túžbe po konci. Bude to formou, že zhruba 35-40 minút prednáška a potom možnosť kladenia otázok anonymne alebo aj nie anonymne. A potom teda v nedeľu 2.2. o 14. hodine druhá téma, ako rozumieme mechanizmom závislosti. Znova ten istý formát, zhruba 35-40 minút prednáška a potom možnosť kladenia otázok. Zároveň brat Zoli, najprv bola taká verzia, že príde aj s rodinou, ale rozhodol sa prísť sám. Ak by ste mali túžbu s ním rozprávať aj osobne, nie len na takomto veľkom fóre, tak bude tu a je pripravený sa s vami rozprávať. Takže 1.2. sobotu o 17. a 2.2. nedeľu o 14.00 na tomto mieste. Všetci ste srdečne vítaní. 9.2. to sú ešte niekoľko nediel, ale aby ste vedeli, bude stretnutie členov zboru o 16.00. Chceme rozoberať ďalší postup riešenia budovy starej modlitebne. Čo s tým? Takže 9.2. o 16.00. A pripomínam mládežníkom možnosť registrácie na mládežnickú konferenciu na plný úväzok alebo full-time follower. Bude to 14. a 16.3. v Banskej Bystrici, takže mládežníci, ak máte túžbu prísť, budeme veľmi radi. A ešte moja manželka ma poprosila, aby som od nej odkázal oznam alebo taký pozdrav od bratov a sestier z Hurbanova, kde ona bola minulý týždeň. Takže vás srdečne pozdravujú bratia a sestry z Hurbanova. A ešte jedna taká nepríjemná alebo taká skutočnosť. Minulý týždeň niekde sa možno zapotrošili alebo niekto zobral kľúče od hlavného vchodu. Ak by náhodou ich niekto mal, nie je to problém, len keby ste ich vedeli vrátiť na miesto, aby sme vedeli v prípade potreby odomknúť a tak ďalej. Takže to vás chcem veľmi poprosiť, ak by ich niekto videl alebo vedel, kde sú, tak ak by ste ich vedeli vrátiť na miesto. Ak by mal ešte niekto nejaký pozdrav alebo doplňujúcu informáciu, ktorú som zabudol. Moja manželka vás srdečne všetkých pozdravuje. On má teraz ten stôl, tak musíme si na to zvyknúť.
Ďakujeme za pozdrav od sestry Marienky. My sme boli včera v Banskej Bystrici a prinášame pozdrav kazateľu Benauria a Miloša Masaryka s takým sentimentom, že veľmi rádi si spomínajú na čas pracovníkov Prahy. Dobre, takže zároveň pozdrav od kazateľov z Banskej Bystrice. Ak je to všetko, tak ja by som nás teraz pozval ďalej, aby sme... Ešte nie, pardon. My sme minulý týždeň, ako viete, aj s bratom Edom mali tu možnosť byť v Portugalsku na medzinárodnej konferencii. Bolo to vlastne pod zaštitou Európskej baptistickej federácie, ku ktorej teda sme aj my ako slovenskí baptisti nejakým spôsobom prepojení. Možno to viete, že aj sestra Ruth častokrát prináša pozdravy zo stretnutí sestier a my sme boli na takomto stretnutí pre pracovníkov s mládežou a deťmi. A viacerí ste mi dali otázku, alebo ste ma tak vyzvali, že povedať niekoľko myšlienok z tejto konferencie. Tak také hlavné posolstvo by som vedel jedným slovom opísať, bolo spojenie. A teraz na niekoľkých úrovniach a každý jeden ten deň sa tomuto spojeniu venoval trošku inak, že spojenie s Bohom alebo komunikácia s Bohom, komunikácia alebo spojenie s inými a komunikácia alebo spojenie so sebou samým. Tieto tri také veci sme rozoberali a ja len vyťahnem niekoľko myšlenok, ktoré mne tak zažiarili alebo zasvietili. Keby sme si otvorili Matúš 9. kapitolu, 35. až 39. verš, tak tam by sme videli to, ako Pán Ježiš chodí po rôznych mestách, učí, hlása evanjelium a uzdravuje. A je tam v tom 36. verši zmienka o tom, že keď videl zástupy, tak mu ich bolo ľúto. Ľútosť bola jednou z vecí, ktorá ťahala Ježiša k tejto službe, k tomu, aby chodil bez auta, bez lietadla, bez vlaku, bez čohokoľvek po svojich nohách, aby hlásal evanjelium, aby uzdravoval a učil. A zároveň, ale je tam aj túžba v 38. verši, že aby mali pastiera, lebo videl, že sú ako ovce bez pastiera. Videl ľudský skutočný stav, to, aký sme, tie naše duchovné a fyzické potreby, čo cítime, čo prežívame a tak ďalej. A v tom nám prišiel pomôcť. A teraz je veľmi dôležitá otázka na nás, ako my, ako Kristovci, ako deti Božie, vnímame potreby ľudí okolo nás. Vnímame potreby ľudí, ktorí nepatria Pánovi Ježišovi. Túžime aj my byť tí, ktorí im prinesú toho pastiera, toho, ktorý má ľútosť, má zlomené srdce a aj my budeme mať zlomené srdce pre ľudí. A dostali sme takú výzvu do modlitebného zápasu. Tam v tom, teraz už 38. verši, predtým, to bol 37. sme si mali nastaviť budík, alebo máme si nastaviť budík na 9:38, ktorý nám stále bude pripomínať tú výzvu toho veršu, že proste teda Pána žatvy, aby poslal pracovníkov na svoju žatvu. Hej? A možno to môže motivovať aj niekoho z vás. Nastaviť si budík buď ráno, večer na 9:38 a vždy, keď zazvoní, si spomenú na túto modlitbu, že Pane, vyšli pracovníkov na svoju žatvu. Tak to je prvá myšlienka. Druhá myšlienka, ako často premýšľam nad tým, nad čím premýšľam. To je možno taká zvláštna konštrukcia vetná a zvláštna otázka, ale niekedy veľmi dôležitá. Napríklad, to možno mnohí poznáte, v noci, keď neviem spať, tak často moja myseľ je schopná zablúdiť k takým konštruktom a záverom, ktoré majú ďaleko od pravdy a ešte ďalej od toho, čo nás učí Božie slovo. Čo hovorí
Božie slovo o Božom odpustení pre mňa, pre teba, čo hovorí o Božej starostlivosti, o moju prítomnosť, budúcnosť, čo hovorí Božie slovo o mne a tak ďalej. A preto je dôležité, aby sme rozmýšľali nad tým, nad čím rozmýšľame. A keď vidíme, že sa to uberá zlým smerom, máme modlitbu, máme Božie slovo, o ktoré sa môžeme oprieť a ktoré nám môže pomôcť tie naše myšlienky viesť tým smerom, aby nás to nedoviedlo k divným a zlým konštruktom a záverom. A samozrejme týchto konferencií alebo súčasťou týchto konferencií je aj nadväzovanie rôznych vzťahov. S ľuďmi nás tam bolo okolo 50 zo 16 rôznych krajín, čo sú súčasťou Európskej baptistickej federácie. A človek častokrát vidí tú inú spiritualitu v tých ľuďoch. To, že ako oni inak možno oslavujú Pána Boha, počúvame tam aj rôzne svedectvá, zdieľame sa o tom, čo my, alebo čo oni robia vo svojich krajinách, vo svojich regiónoch. A čo som ja veľmi tak osobne prežíval, bola taká vzácna vec, ktorú si myslím, že ani nie všetky cirkvi na Slovensku majú. A to je aj taká moja vďačnosť, že sa mnohí v našej cirkvi poznáme. Nemyslím tu na popradskí baptisti, ale aj v rámci Slovenska, že máme vzťahy, že sa poznáme, že aj dneska ráno, keď som videl Kohutovcov, ktorých vítam medzi nami, tak je to krásne, že môžu prísť, necítia sa tu ako cudzí a zároveň, keď my prídeme niekde, tak sa nemusíme cítiť ako cudzí. Nevravím, že to všetci tak máme, ale mnohí z nás, a je to otvorené. A to som si veľmi uvedomil, a to sa mi veľmi páči, aj pri rozmýšľaní nad organizáciou mládežníckej konferencie, nad ktorou teraz pracujeme, že môžeme spoločne sa stretnúť ako mládež z Československa a tvoriť jedno, spoznávať sa a že tá vzdialenosť medzi nami nie je 2000-3000 kilometrov, ale je oveľa menšia a môžeme takýmto spôsobom budovať tú Božiu cirkev aj medzi nami. Tak to bolo niečo, čo som si ja uvedomil, že táto možnosť tu je a že to je krásne, že žijeme v takej krajine, kde sa môžeme takto stretávať a kde môžeme spoločne budovať vzťahy. A ešte brat Edo ma poprosil, aby som povedala jeho takú jednu skúsenosť. Na tom stretnutí bola jeden brat z Turecka, konkrétne z mesta Izmir, to bolo bývalé mesto Smyrna, ak viete. A pre neho osobne, ale aj pre mňa, keď som to počúval, to bolo také krásne, že keď prechádzame na biblických hodinách zjavením Jána, tak počuť tie svedectvá, ktoré Pán Boh dnes v tom meste Smyrna robí medzi tými kresťanmi a že napriek tomu, koľko času už prešlo, tak vlastne Pán Boh neskončil tú svoju prácu ani v tomto meste. Tak to bolo také z tých osobných rozhovorov, čo nás veľmi povzbudilo. Tak toľko myšlienok, ak by ste chceli buď mňa, alebo Eda sa ešte ďalej pýtať, tak pokojne môžeme sa ďalej rozprávať, budeme veľmi radi. A pozývam nás teraz, aby sme spievali 3 piesne ako takú oslavu našu Pána Boha. Kto má túžbu, môžete sa aj postaviť. A po týchto 3 piesňach nás pozývam k tomu, aby sme chválili Pána Boha aj modlitbami a potom budeme spievať ešte 4. pieseň. Takže 3 piesne, modlitba, 4. pieseň. Pozývam chválospevku aj vás, aby ste sa k nám pridali. Ty
Ježiš je Pán a každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Každý jazyk vyzná raz Ježiš je Pán a každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Dnes je čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred ním v úcte stáť. Príď, dnes je čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred ním v úcte stáť. Tak príď. Keď srdce neviem utíšiť a tvoj hlas je vzdialený, tvojmu slovu uverím, s ním sa nestratím. Keď je búrka nado mnou a keď cesta strmá je, vierou ruky pozdvihnem, ja verím ti. Tam si pripomínam, čo v tebe mám. Život, ktorý za mňa Syn Boží dal. Tam si pripomínam, čo v tebe mám. Život, ktorý za mňa Syn Boží dal. Láska prišla dole k nám, moje putá roztrhla a ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Na výšinách či údolí spievam, nech pamätám si, že ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Keď som plný nádeje a keď mám čosi zasľúbil, k tvojim nohám skláňam sa, chcem viac tvoj byť. Aj keď svojou milosťou tvoja dlaň ma zahrňa, chvále ruky pozdvihnem, ja verím ti. Tam si pripomínam, čo v tebe mám. Život, ktorý za mňa Syn Boží dal. Tam si pripomínam, čo v tebe mám. Život, ktorý za mňa Syn Boží dal. Že láska prišla dole k nám, moje putá roztrhla a ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Na výšinách či v údolí spievam, nech pamätám si, že ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Láska prišla dole k nám, moje putá roztrhla a ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Na výšinách či v údolí spievam, nech pamätám si, že ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Ja som tvoj, ja som tvoj, večne tvoj. Ja som tvoj, ja som tvoj, večne tvoj. Ja som tvoj, večne som tvoj. Ja som tvoj,
som tvoj, ja som tvoj, večne tvoj. Ja som tvoj, večne som tvoj. Láska prišla dole k nám, moje putá roztrhla a ja som tvoj, ja som už večne tvoj. Si tým slovom na počiatku, s Otcom jedno spojený. Len v Tebe zjavená je sláva, čo bola skrytá v stvorení. Tvoje meno tak nádherné, Tvoje meno tak nádherné, to meno Ježiš Kristus Kráľ. Tvoje meno tak nádherné, niet jemu podobné. Tvoje meno tak nádherné, to meno Ježiš. Stal si sa pre nás z neba slávy, aby si znesol nebo k nám. Hriech premohol si svojou láskou, nič nás neodlúči viac. Tvoje meno tak úžasné, Tvoje meno tak úžasné, to meno Ježiš Kristus Kráľ. Tvoje meno tak úžasné, niet jemu podobné. Tvoje meno tak úžasné, to meno Ježiš. Tvoje meno tak úžasné, to meno Ježiš. Zostal prázdny, hriech zbavil si vlády, do svätyne prístup každý má. Nebom znie chvála pre slávneho kráľa, k životu vzkriesený je Pán. Navždy si víťaz, späť si moc získal, teraz máš trón na nebesách. Len tvoja je vláda, len tvoja je sláva, meno nad každé meno máš. V tvojom mene moc zásna je, v tvojom mene moc zásna je, v tvojom mene Ježiš Kristus Kráľ. V tvojom mene moc zásna je, nič sa mu nezobrie. V tvojom mene moc zácna je, v tom mene Ježiš. Hrob zostal prázdny, hriech zbavil si vlády, do svätyne prístup každý má. Nebom znie chvála pre slávneho kráľa, k životu vzkriesený je Pán. Navždy si víťaz,
moc zácna je, v tom mene Ježiš Kristus kráľ. V tvojom mene moc zácna je, nič sa mu nevzoprie. V tvojom mene moc zácna je, v tom mene Ježiš. V tvojom mene moc zácna je, v tom mene Ježiš. Tak nás pozývam do modlitieb. Amen. Amen.
Pane Ježišu, Tvoje meno je meno, pred ktorým sa zohne raz každé koleno a každý jazyk vyzná, že Ty si Pán. A naozaj tak túžime aj v tomto momente tak kapitulovať pred Tebou a vyznať, že Ty si Pán, že Ty si náš Pán, ktorý, verím tomu, že riadi naše kroky, vedie každý jeden náš deň. A tak, Pane, ja sa chcem modliť za tých, ktorí tu dnes by radi boli a nemôžu tu byť z rôznych príčin. Prosím, aby si ich požehnal, aby aj v ich životoch zasvietilo toto Tvoje meno, meno Ježiš, meno nad každé meno. Prosíme ťa o chorých, ktorí nemohli prísť na toto miesto kvôli telesnej slabosti. Ty buď, Pane, aj ich lekárom. Ďakujeme Ti, že tých, ktorí boli chorí, si uzdravil a môžu byť medzi nami. Naozaj je to obrovský prejav Tvojej milosti. A ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za to, že do Tvojich rúk sa smieme dávať. A tak túžime na Teba hľadieť, túžime v pokore kráčať za Tebou a nasledovať ťa celým srdcom, celou dušou, aj celou mysľou. Amen. Len v Kristovi ja nádej mám, silou a svetlom je môj Pán. On kameňom je úholný, on búrke zostáva pevný. Je ako mier, keď stichne strach, lúč rejby po temnotách. On je všetkým, len v ňom chcem rásť, Kristovej láske navždy stáť. Len v Kristovi Boh sa zjavil nám, keď telo smrteľné si vzal, dar milosti a lásky k nám, svet, čo stojí ním pohrdal. On na kríži svoj život dal a otvoril zas nebo nám. On vyniesol na kríž môj hriech, do srdca pokoj dal aj smiech. Leží telo v hrobe prázdnote, tmou svetlo sveta ubité. Blízko opäť žiarí, nad smrťou mocne víťazí. On zvíťazil nad temnotou, hriech nemá viac moc nado mnou. Ja Kristov som, ním spasený, krvou baránka obmytý. Žiadna smrť, ani žiadny strach, môj život Ježiš má v rukách. A kým mu späť ja svoj dých dám, len Ježiš riadi znie môj plán. Už žiadna moc, ani divý prúd, viac nevinú má z jeho rúk. Kým pomene ma zavolá, v Kristovej sile zotrvá.
zavolá, v Kristovej sile zotrvá. Tak, Pane Ježišu, chceme ťa prosiť o to, aby Ty sám si bol pravdou týchto slov, ktoré sme teraz spievali. Že chceme zostávať v Tvojej sile až na veky, kým nás nepovoláš z tejto zeme. A chceme sa modliť, Pane, v túto chvíľu aj za decká, keď pôjdu do besiedky. Prosím, aby si Ty sám požehnal ten ich čas, to štúdium, ktoré budú mať oni. Prosím o múdrosť pre učiteľov, pre správne slova, aby naozaj tie slova, ktoré učiteľia budú hovoriť, tak sa mohli tých detí dotýkať, mohli premeniať ich malé srdiečka a mohli naozaj byť zasiaté do dobrej pôdy, ktorá prinesie úrodu, Pane Ježišu. Veríme, že Ty sa môžeš aj takýchto malých životov dotknúť a môžeš ich zmeniť a deti sa budú môcť rozhodnúť pre Teba. Tak prosím, požehnaj ich spoločný čas a požehnaj, Pane, aj brata Eda, keď nám bude vykladať teraz Tvoje slovo. Zmocni ho svojim svätým duchom. Prosím, aby tie slova, ktoré bude hovoriť, neboli jeho slova, ale Tvoje slova, a aby naozaj nás to mohol tak premieňať znútra na vonok. Prosím, buď s nami teraz. Amen. Tak pozývam deti, aby išli so svojimi učiteľmi do besiedky a brata Eda, aby nás viedol. Tak dobré ráno, bratia a sestry, aj odo mňa. Dnešnou kázňou ukončíme sériu kázní na tému 10 znakov zdravého misijného zboru. A keď som nad touto témou rozmýšľal, tak napadla mi taká jedna myšlienka, ktorú som niekedy dávno už čítal v niektorej knihe o zakladaní zborov. A táto kniha, vtedy v tej dobe som bol v prostredí, kde sme to nejakým spôsobom riešili a sa nás to dotýkalo. A táto kniha sa venovala rôznym fázam zakladania zborov. A založenie zboru bola logicky posledná fáza pri zakladaní zboru. No ale otázne je, aj v tej knihe sa to dosť riešilo, že kedy sa dá zbor považovať za založený. Aké kritériá musí ten zbor spĺňať, aby sme mohli povedať, že už je založený. No a podľa definície tohto autora tejto knihy, je zbor založený práve vtedy, keď sa reprodukuje, keď sa rozmnožuje a keď ten novozaložený zbor zakladá ďalší iný zbor. A neviem, či by ste súhlasili s takouto definíciou. Je dosť radikálna, ale čo ak je biblická, ak je správna. A posledné dve také kategórie zdravého misijného zboru, ktoré si dnes budeme preberať, sú cieľavedomá evangelizácia a milosrdenstvo a sociálna spravodlivosť. A tieto dva znaky zdravého misijného zboru majú niečo spoločné. A tým spoločným je také jedno slovo, ktoré dobre poznáme, slovo misia. Presnejšie z latinčiny missio, teda poslanie. A v prvom rade je to Boh, ktorý sa rozhodol misiu konať. V týchto chválach, ktoré sme spievali, sme to mohli veľmi silno prežívať a osobne vyznávať. A nachádzame to napríklad v prvom liste Jána, 4. kapitole 9 až 12. Ja to prečítam, 1. list Jána, 4. kapitola 9 až 12. verš. Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Milovaní, keď si nás Boh tak zamiloval, aj my sa máme navzájom milovať. Boha nikto nikdy nevidel. Ak sa navzájom milujeme, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás dosiahla dokonalosť.
A tak misia je Božie dielo záchrany, ktoré sa dotýka celého sveta a dejín spásy. A v tomto liste Jánovom môžeme vidieť, že východiskom misie je sám Boh. On vychádza zo seba, on hovorí, zjavuje sa, on udržiava svet, posiela prorokov a dáva syna Ježiša Krista, aby zachránil svet ľudí. Kresťanská misia má svoj počiatok v Božej podstate a v jeho skutkoch. A je taký známy pojem, možno ho poznáme, missio Dei, a je to latinský pojem, ktorý sa v teológii používa pre Božiu misiu. Boh je ten, ktorý dáva poverenie na misiu, ale on je zároveň aj jej vykonávateľom. Boh Otec chce zachrániť tento svet a tak vysiela svojho syna Ježiša Krista, uskutočňuje misiu, Ježiš zomiera za naše hriechy a vstáva z mŕtvych. Boh zosiela Ducha Svätého a skrze Ducha Svätého sprítomňuje Božie dielo spásy v živote každého človeka. A takto Boh posielal svojich vyslancov, misionárov. A tými misionármi podľa Božieho slova sme aj my dnes. Aby sme jeho spásu a večné zmierenie s Bohom ohlasovali v tomto svete. A veľmi dobre poznáme slova veľkého poverenia, ja ich prečítam. A tieto slova sa jednoznačne týkajú aj nás dnes. Je to Evanjelium Matúša, 28. kapitola, 18. až 20. verš. Ježiš pristúpil a povedal im: Daná mi je všetká moc na nebi aj na zemi. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. A naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vámi po všetky dni až do konca sveta. A dnes môžeme povedať, že Boh koná svoju misiu po celom svete skrze svoju cirkev s veľkým C. Aj tu v Poprade, formou evangelizácie, formou vyučovania, ale aj formou praktickej pomoci, milosrdenstva. A toto veľké poverenie a vyslanie učeníkov dnes môžeme povedať, že stále nie je naplnené. Stále je tu mnoho ľudí, mnoho kmeňov, mnoho národov, ktoré nepočuli evanjelium. Ale v prvom liste Timotea v 2. kapitole a v 4. verši čítame, aká je Božia vôľa v otázke ohlasovania evanjelia a spásy ľudí. Sú to krásne slova. Možno ich poznáme. Boh chce, aby boli všetci ľudia spasení a poznali pravdu. Možno také povzbudenie pre nás dnes, ak hľadáte, ak hľadáme Božiu vôľu pre svoj život, pre svoju službu v rôznych oblastiach, tak toto je odpoveď. Božia vôľa je, Boh chce, aby boli všetci ľudia zachránení. Chce, aby spoznali pravdu. Chce, aby spoznali Ježiša Krista. A práve evanjelium je tá radosná správa, tá Božia moc, ktorá má moc zachrániť hriešníka od múk pekla. V Rímskym v 1. kapitole v 16. verši čítame, ako Pavol vyznáva, čo je evanjelium. Veď ja sa nehanbím za evanjelium, lebo ono je Božou mocou na spásu pre každého veriaceho, najprv Žida a potom Gréka. A Boh chce a Božou vôľou je, aby toto evanjelium aj dnes tu v našom meste ľudia počuli a skrze neho boli zachránení. Ale nezabúdajme, Boh je ten, ktorý dáva poverenie, ale Boh je ten, ktorý aj misiu vykonáva. Ale nás povoláva k tomu, aby sme sa k tej jeho misii pridali. A tak je otázka na nás samých. Chceme sa stať a stávame sa súčasťou tejto Božej misii v tomto svete. Ak by som chcel evangelizáciu prirovnať k nejakému športu, šport mám veľmi rád a je mi blízky, tak
by to jednoznačne nebol individuálny šport. Evangelizáciu by som najskôr asi prirovnal k štafetovému behu. Evangelizácia alebo evangelista je ten prvý bežec. No na to, aby úspešne evangelista dokončil svoju úlohu, tak musí podať ten kolík druhému bežcovi. A ak by prebehol aj svoj úsek v rekordne dobrom čase, ale kolík by nepodal ďalej, tak evangelista by zlyhal. A zatiaľ, čo prvý úsek je evangelizácia, tak druhý úsek tvorí učeníctvo. Zatiaľ, čo je novoobratený kresťan skrze evangelizáciu obratený ku Pánovi Ježišovi, cez učeníctvo je budovaný k rastu a k dospelosti v Ježišovi Kristovi. Evangelizácia sa najčastejšie deje mimo zboru, no učeníctvo sa deje v jeho vnútri. A aby bol štafetový beh úspešne dokončený, tak musia prebehnúť tieto obe fázy. Jedna fáza bez druhej robí beh neúspešným, nekompletným. A tak ako zbor potrebuje ohlasovať evanjelium, tak potrebuje aj budovať novoobratených kresťanov k tomu, aby sa raz títo novoobratení kresťania stali učeníkmi. Teda cieľom evangelizácie nie je nič menej ako nový učeník, ktorý preberá štafetu, zapája sa do tohto najdôležitejšieho behu, zápasu a buduje ďalších Kristových učeníkov. A tento zápas je najdôležitejší už práve preto, lebo tento zápas stvoril ten najväčší dej v živote Ježiša Krista. A dnes už zrovna boli vysvietené tieto slova, ja ich prečítam opäť, kde čítame, ako Ježiš bojoval. Matúšovi v 9. kapitole 35. až 38. verši. Ježiš chodil po všetkých okolitých mestách a dedinách. Učil v synagogách, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu a každý neduch. Pri pohľade na zástupy mu ich prišlo ľúto, lebo boli zbedačení a sklesnutí ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom: žatva je síce veľká, ale robotníkov málo. Proste preto Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Je tu veľmi zaujímavé všimnúť si, čo mal robiť Boží ľud. Pán dáva príkaz Božiemu ľudu, aby sa modlili. A po nariadení modlitby Pán Ježiš ďalej v 10. kapitole vyberá 12 pracovníkov, 12 učeníkov, vychováva ich a vysiela ich do misijného pola. A bratia a sestry, od tohto momentu krásneho vyslania učeníkov až dodnes evangelizácia vo svete nikdy nekončí. Deje sa aj dnes a deje sa skrze cirkev, skrze zbory. A práve evangelizácia a ohlasovanie evanjelia je ten dôvod, prečo tu cirkev je. Pán Ježiš nám v kázni na vrchu veľmi zaujímavo predstavuje, kým cirkev je a aké je jej poslanie. Je to Matúš 5. kapitola 13. a 16. verš. Vy ste soľ zeme, ak soľ stratí chuť, čo jej dodá slanosť? Už nie je na nič súca, len ju vyhodiť von, aby ľudia po nej šľapali. Vy ste svetlo sveta, mesto, ktoré leží na vrchu, sa nedá ukryť. Ani lámpu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale na svietnik, aby svietila všetkým v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Nedávno som sa rozprával s jednou sestrou o zbore, ktorého je tak veľmi krátko súčasťou. Je to mladý, dynamicko rastúci zbor a ona citovala svojho pastora. Nechcem, aby
sa tento citát nejak nás pohoršil, ale chcem vypichnúť z tejto myšlienky len taký jeden dôležitý aspekt. A tento pastor jej tak vysvetľoval, hovoril, že vieš, keď chodíš do zboru, pred ktorým počas alebo po bohoslúžbe nenájdeš pred modlitebňou aspoň 3 ľudí fajčiť, pohľadni sa po inom zbore. A úplne dobre viem, čo nás v tomto dokáže a môže pohoršiť, lebo ako kresťania sa snažíme o svetosť, ja sám o ňu zápasím, ale týmto vôbec ja nechcem povedať, že fajčenie nie je hriechom a dať takémuto správaniu zelenú. Ale ide o to, že zdravý, misijne nasmerovaný zbor miluje hriešnych ľudí. Volá hriešných ľudí medzi seba, tak ako ich miloval a hľadal Kristus. A keď sme čítali tento text Matúša, tak tam čítame, že Ježiš hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu a každý neduch. Pri pohľade na zástupy mu ich prišlo ľúto, lebo boli zbedačení a sklesnutí ako ovce bez pastiera. Ježiš prišiel medzi zbedačený a sklesnutý ľud. Boli to opustení, osamelí ľudia. Prišiel medzi prázdnych ľudí. A z evanjelií poznáme, že náboženskí vodcovia Ježišovi vyčítali, že robí to, čo zákon zakazuje. Práve, že trávi veľa času a stoluje s týmito hriešníkmi. My vieme, že Ježiš prišiel blízko do kontaktu a trávil čas s cudzoložnicou. My vieme o kolaborantovi, colníkovi Matúšovi. A mohli by sme tak pokračovať ďalej, s kým sa Ježiš stretával. A tak prichádza tu dôležitá otázka, pre koho cirkev je. Je tu cirkev pre seba samu, alebo cirkev je určená, aby bola svetlom tomuto svetu? A už asi v najznámšom verši Novej zmluvy nájdeme odpoveď. Je to Ján 3,16. A tam sa píše, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo veľmi podobne Lukáš 19,10. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo zahynulo. A Boh dal svojho syna, lebo tento svet miloval. A ako cirkev my máme túto lásku zjavovať a zvestovať ľuďom. Ježiš nás v kazni na vrchu vyzýva, že my sme svetlo sveta. Že mesto, ktoré leží na vrchu, ono sa ukryť nedá. Alebo že lampa, ktorá sa zasvietí, tak má svietiť na stole a nemá byť skrytá. A tento svet je temné miesto, je to miesto plné tmy, ale my, kresťania, my, cirkev, ktorí sme označení ako svetlo, my sa tmy nemáme bať. My sme povolaní k tomu, aby sme tú temnotu prežiarili. Nie je tma, ktorú by Ježiš nedokázal presvietiť. A v jeho mene sme povolaní, aby sme šírili jeho svetlo do okolitej tmy. Zdravý misijný zbor je týmto svetlom v temnote. Svetlom na kopci, lampou na stole. Nie je to skrytý zbor. A je to veľmi paradoxné, ale práve novoobratení kresťania sú tí najlepší evanjelisti pre zbor. Oni častokrát nemajú hlboké teologické zakotvenie v Božom slove, možno ešte neriešia častokrát nepodstatné teologické otázky, ale ich zápal pre vieru, ich čistá viera je nakazlivá a tá častokrát prehovára a oslovuje ďalších ľudí. A práve títo novoobratení kresťania sa pohybujú v prostredí, ktoré ešte nie je zasiahnuté evanjeliom. A tak z týchto novoobratených kresťanov sa stávajú vzácni ohlasovatelia evanjelia. A cirkev nevyhnutne potrebuje
týchto novoobratených kresťanov. Pre cirkev sú zdrojom nového života, povzbudením, častokrát motorom. Ale novoobratení kresťania nevyhnutne potrebujú cirkev. Potrebujú lásky plných starších vo viere, aby sa mohli korene ich viery viac a viac prehlbovať. Novoobratení kresťania potrebujú zhovievavosť a trpezlivosť nás, starších vo viere. Potrebujú prijatie a lásku. Lebo podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, ak budete mať lásku jeden k druhému. A táto láska, ktorú máme skrze Pána Ježiša Krista, je veľmi dôležitým motorom alebo prvkom aj v druhej oblasti a kategórii toho, ako vyzerá zdravý misijný zbor, a to je sociálna spravodlivosť a milosrdenstvo. Je to praktická pomoc blížnym ľuďom v okolí. A už v starej zmluve vidíme, ako Pán Boh zjavoval svoju lásku k tým, ktorí trpeli nedostatkom. A už v starej zmluve veľmi jasne vidíme, že Boh bol vždy na strane materiálne núdznych, utlačaných, prenasledovaných a bezmocných. Vidíme veľmi zaujímavo napísané zákony, ktorými Pán Boh chránil týchto zraniteľných ľudí. Napríklad v Exode v 22. kapitole Boh Izraelitom prikazuje, aby nechali svoju pôdu v 7. rok nechať ležať uhorom, aby na nej mohli pestovať tí, ktorí pôdu nemali, nemajetní. Taktiež mali okraje svojich polí nechať a nezožínať ich až po okraj, aby sa ušlo aj chudobným alebo cudzincom. Alebo v Levitikus v 19. kapitole vidíme 7. rok jubilea a bol to rok, kedy boli otroci prepušťaní na slobodu. Rovnako vidíme v Deuteronomium v 25. kapitole, ako Pán Boh chránil vdovy a siroty. Ďalšia kategória veľmi zraniteľných ľudí v tej dobe. Chránil ich švagrovským právom a to bola povinnosť švagra zobrať si ženu zosnulého brata a postarať sa o ňu. A čítame tam napríklad takéto slova. Vdovu ani sirotu nebudete utláčať. Ak ich však budeš utláčať, rozpáli sa môj hnev a pozabíjam vás mečom, takže vaše ženy ovdovejú a vaše deti osirejú. Boh myslí aj na cudzincov. Dnes veľmi aktuálna téma. V Levitikus 19.34 čítame: Cudzinec, ktorý sa zdržuje u vás, nech je pre vás ako domorodec. Miluj ho ako seba samého, lebo aj vy ste boli cudzincami v Egypte. A cez tieto texty a verše zo starej zmluvy a cez to, ako sa nám Boh zjavuje v novej zmluve, my vidíme Božiu nemennosť. My vidíme, že Boh je stále rovnaký, že on je ten istý. Už v starej zmluve vidíme, že chudobní, bezbranní a cudzinci mu nie sú ľahostajní. A ako skrze zákon nariaduje Izraelu starostlivosť o týchto ľudí na okraji spoločnosti. Tieto zákony, tento systém bol neskutočne nadčasový. A ja si myslím, že ešte aj dnes môže byť pre nás inšpiráciou. Avšak my aj v Novej zmluve vidíme, ako starostlivý je náš Boh. Grécke slovo diakonos môžeme preložiť ako služobník. A nakoniec tým služobníkom, diakonom nie je nik iný ako Pán Ježiš Kristus. To slovo máme použité pri veľmi zvláštnej udalosti, pri poslednej večeri, keď Pán Ježiš svojim aktom, svojou činnosťou urobil veľmi prekvapivú vec, ktorú by sme mali napodobňovať. On zobral vodu, zobral handru a na znak pokory a lásky poumýval učeníkom nohy.
A v tomto kontexte je to kapitola 22. Evanjelia Lukáša, tam zaznieva taká veľmi zaujímavá kontrastná otázka. Je to otázka, ktorú kladú učeníci. Lebo kto je väčší? Ten, čo sedí za stolom, či ten, čo obsluhuje? Nie ten, čo sedí? Ale ja som medzi vami ten, čo obsluhuje. A učeníci mali medzi sebou diskusiu, kto z nich je najväčší. A Pán Ježiš im ukazuje a zjavuje, že kto je najväčší. Pán Ježiš sa skláňa a prejavuje svoju veľkosť. Najväčší je ten, kto slúži. Sám Boh prišiel na to, aby slúžil. Pán Ježiš povoláva svojich učeníkov k tomu, aby túto jeho veľkosť napodobňovali. Nie, aby boli tí, ktorí si nechávajú slúžiť, ale on im dáva príklad, aby oni slúžili. Lebo podľa lásky budú spoznaní ako učeníci Pánovi. A je fascinujúce, čo všetko má náš Boh v rukách. V 6. kapitole u Matúša v 25. až 34. verši čítame, že Pán Boh sa stará o nebeské vtáky, že on odieva poľné kvety. Pán Ježiš oblieka trávu na poli, ktorá dnes je a ktorú zajtra hodia do pece a pýta sa, či neoblečie oveľa skôr vás, vy maloverní. A Pán Ježiš nás na tomto mieste uisťuje, že on sa o nás vždy stará a postará. Že my nemáme byť ustarostení, pretože ak najprv hľadáme kráľovstvo Božie, budeme mať jesť, budeme mať čo piť a budeme sa mať čím odievať. A takto nás povoláva, aby sme boli oslobodení od seba samých, od svojej ustarostenosti. A každého jedného z nás volá, aby sme sa stali jeho misionári, jeho učeníci, jeho vyslanci. Aby sme boli v jeho službe a starali sa o tých, ktorí nemajú ani tieto základné potreby. A v našom okolí je veľmi mnoho núdznych ľudí. Rôzni ľudia bez domova, sú to komunity na okraji spoločnosti, sú to siroty, vdovy, ale sú to aj ľudia za hranicami našej krajiny, ktorí nemajú naplnené životné potreby. A možno mnohokrát fyzicky či materiálne niekomu pomôžeme a tá naša pomoc bude mať nakoniec dopad na jeho duchovný život. A takáto materiálna pomoc má častokrát dopad na duchovný život a nesie duchovné ovocie. Apoštol Jakub o tom píše takto, 2. kapitola 15. až 17. verš. Ak brat alebo sestra sú nahí a chýba im denný pokrm, čo im osoží, ak im niekto z vás povie, choďte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa, no nedá im, čo potrebujú pre telo? A Pán Ježiš v takej veľmi zaujímavej reči, je to už 25. kapitola Evanjelia Matúša, je to už taký kontext posledného Božieho súdu, hovorí veľmi zaujímavé slova. A on tam vlastne hovorí, že dali ste mi najesť, dali ste mi napiť a učeníci sa ho pýtajú, že kedy sme ti dali najesť, kedy sme ti dali napiť. A on im hovorí, že kedykoľvek ste poslúžili tým najmenším, tak ste poslúžili mne. A tieto slova, keď som si to čítal a študoval, ma veľmi usvedčili. Boli pre mňa veľmi silné, lebo som si uvedomil, že wow, ja neviem, kedy môžem poslúžiť Pánovi Ježišovi, aj keď nepriamo. A že Pán Ježiš chce odo mňa úplnú autentickosť života vo viere. A tak, bratia a sestry, posnažím sa to nejak shrnúť. Pán Boh nás, každého jedného z nás, povolal. Ak ho nasledujeme, ak sme v neho uverili, ak sme zažili, že nám boli odpustené hriechy, tak aby sme boli jeho vyslancami.
tu na tejto zemi. Sme povolaní do tohto sveta. Je dôležité mať stále na zreteli, že on je vysielateľ, ale zároveň on v nás skrze Ducha Svätého je ten, kto misiu koná. Sme povolaní, aby sme boli ako zrno, ktoré len ak odumrie, až vtedy je schopné z neho niečo vyrásť. Evangelizácia, misia, ale aj praktická pomoc si vyžaduje vloženie nás samých, našej energie, našho času, našich talentov, našich peňazí. Nezabúdajme však na náš cieľ, prečo to robíme a kto nás do toho povolal. Len ak tento cieľ máme dobre stanovený, len vtedy dokážeme byť Kristovými vyslancami. Ak ho nemáme dobre stanovený, možno dnes je čas prehodnotiť svoju cestu. A ako zbor sme povolaní k tomu, aby sme zomierali predstave, že spolu nám je dobre a misia v tomto svete, v našom okolí silou mocou nie je nevyhnutná. Lebo my sme povolaní k misii. Sme povolaní k tomu, aby sme rástli. Dokonca sme povolaní k tomu, aby sme vysielali pracovníkov, ale aby sme zakladali aj ďalšie zbory, ďalšie skupiny kresťanov. A len to je cesta k zdravému duchovnému životu každého zboru. Ako jednotlivci reflektujme dnes svoj beh. Myslíme na to, že nebežíme sami, lebo bežíme štafetový beh. Sme závislí od bežcov, ktorí sú pred nami, ale aj od bežcov, ktorí nasledujú po nás. Pracujme na tom, aby úsek, ktorý máme zabehnúť, sme zvládli čo najlepšie. Modlíme sa za seba. Trávme čas s Pánom. Modlíme sa za to, ktorý úsek nám Pán pripravil. Čo je môj beh, čo je moja misia tu na zemi? Komu mám slúžiť? Aké dary mi na to Pán dal? A povedzme to svojmu bratovi, modlíme sa spolu za to, buďme si oporou a pozbudzujme sa k službe. Ako zbor modlíme sa za to, aby sme boli svetlom, ktoré leží na kopci. Aby sme boli svetlom pre naše okolie. Modlíme sa za to, aby sme videli potreby druhých. Modlíme sa za ochotné srdcia, aby sme vedeli tým druhým poslúžiť. Modlíme sa za to, aby nám Pán zjavil cestu, ktorou máme kráčať. Čo je tu naša misia v tomto meste, v tomto okolí. Modlíme sa za to, ako máme ohlasovať evanjelium. Modlíme sa za tých, ktorí tento zbor vedú, aby im Pán zjavoval svoju vôľu. Amen. Budem sa modliť. Svätý Bože, tak Ti ďakujeme za Tvoju lásku, ktorá prevyšuje všetko naše chápanie, všetko naše poznanie, ktorá nás absolútne zaodieva a zaopatruje. Ďakujeme za to, že si nám ju zjavil, že si sa nás ňou dotkol, tak ťa za to oslavujeme a vyvyšujeme a vyznávame Ti, že Ty si ten jediný hodný, koho chceme nasledovať, kto za to stojí, Páne. A tak ťa prosíme o to, aby si nám zjavoval svoju voľu pre náš každodenný život, pre naše nastavenie, pre naše priority, pre naše hodnoty, Páne. Prosím, daj nám zažiť Tvoju lásku a tak nás presvieť Tvojou láskou, aby ako Ty si zanechal 99 oviec, aby si išiel nájsť tú jednu stratenú, aby takúto lásku sme my mali pre zablúdené ovce, pre ľudí, ktorí sú osamelí, stratení, ktorí ťa nepoznajú. Ďakujeme, že takto si našiel aj nás, že si nás našiel a dnes vďaka tomu tu môžeme byť. Buď za to Ty oslavený a vyvýšený. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Budeme spievať na záver pieseň číslo 274. Počas tejto piesne bude vykonaná zbierka a potom počas poslednej strofy môžeme povstať a bude udelené požehnanie.
Hospodin, zmiluj sa nad nami, očakávame ťa. Každé ráno buď našou silou a v čase súženia našou spásou. Milosť Pána Ježiša Krista, Božia láska a spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými v tom drahom mene Ježiš. Amen. Ešte, keď si sadneme, lúčime sa teda s našimi online poslucháčmi. Poprosil